Zvolen píše, kámo, za tie love kúpim v Dubaji barák a vyhľad na more a ne v Bratislave, čo vypadá ak tá víla ako nemocnice. Je tu nová dávka hejterských komentárov. Ak Zvolen, zase tie Dubaje. Ja neviem, že čo si vy myslíte, že či v Dubaji tie nehnuteľnosti predávajú zadarmo, ale len pre príklad, na Palm Jumeirah, čo je, akože to asi každý poznáte, to je taký ten ostrov v tvare palmy, tak tam sú vily s výhľadmi na more, ako to ty píšeš, prepočte 10 až 12 miliónov eur. Kľudne si kúp, ľudia zarábajú po 400-500 eur, píše Just My. No, kamaráde, takto ťa v práci niekto pekne ťahá za nos. Keďže minimálna mzda na Slovensku je aktuálne 816 eur a priemerná mzda je 1500 až 2000 eur mesačne, a to si neťahám z brucha, ale to sú štatistiky. A teraz tu mám desiatky komentárov len. No áno, len 620 eur za prenájom jednoizbového bytu v Rači a to len som tam nedával len tak, ale je to zámerne a komentujúci si evidentne idú bomby